Oh, čau, tu je Jesse Splash, diamantový pes. Dobrú chuť, sa praje. Ja mám ináč pesničke, že Ice Cream Baguette Chill, to je môj obvyklý štýl. Ale to som nechcel, chcem sa opýtať, že čo je, že ako by si zhodnotila moje doplnky. Víš, mám náramok, mám hrdzavé reťaze, ale pozor, to je pravá hrdza, to nie je fejková, víš. A mám čoker, že ak by si to zhodnotila, že či to je prepál, alebo je to v pohode, alebo že jak to cítiš, jak to vidíš. Podľa mňa to v pohode. Dobre, a čo si myslíš na to, že proste mám šoker, že som chlapec a niektorým tomu príde, že čo to nosíš, ak si chlapec, že aký máš na to názor? Podľa mňa, keď to vyštýluješ dobre, tak je to dobré. Počuli ste, kokoti vyjebaný, to je štýl. Dobre, tak vám za to zarepujem, lebo dobrá odpoveď. Daj si bagetu, daj si tam gyros, daj si tam hocičo, ja mám prínos, ja mám dobrý nos na fake, hej, to vychutnám, celý ten moment je náš, hej, nemodlím sa zdrav vás, oče náš, ale modlím sa každý deň Bohu, ale svojmu slovu, hej, vždycky poviem svoje slovo svojimi slovami zo srdca, jak to ide hotovo, hej, rymy trafajú jak kladivo, každý deň more naživo, naplno, v meste aj na námestí, dávam toľko rymov, koľko sa zmestí. Čo povieš, môže byť? No, zabil si. To bol freestyle, ďakujem.